Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level pán času. Podpor peniazmi svojich spojencov v boji s hordou ogrov. Ciele zaútoč na ogrov, zbieraj mince. Použij Hero Now, aby si zistil, koľko času uplynulo od štartu úrovne. Ak použiješ Now, to je nová metóda, s ktorou sa zoznámime v tejto lekcii, tak môžeme prispôsobiť svoje akcie uplynulému času. Máme tu cyklus Walkthrough, v ktorom máme tri podmienky. Ak čas, ktorý uplynul od začiatku levelu, je menší ako 10, tak máme pokračovať v boji. Takže si sem ešte pridáme ďalší riadok, v ktorom nájdeme najbližšieho nepriateľa. Pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tohto nepriateľa si uložíme do premennej enemy. Nebudeme zisťovať, či nepriateľ existuje. Zdá sa, že ich je tu dosť. Takže budeme útočiť. Inak, ak čas bude menší ako 35, tak budeme zbierať mince. Takže si nájdeme ešte najbližší predmet. A uložíme si ho do premennej item. Opäť nebudeme zisťovať, či predmet existuje. Hneď sa presunieme na jeho pozíciu. Item pos x. Item pos y. No a po 35 sekundách máme znovu útočiť. Tu je dôležité si uvedomiť, že z týchto troch podmienok sa vždy vykonáva iba jedna. Ako náhle program zistí, že jedna z podmienok platí, na úvod to bude samozrejme táto, pretože čas bude menší ako 10, tak sa vykoná iba tento riadok. Všetko ostatné sa preskočí. Keď sa čas bude rovná 10 sekundám, to už nebude pravda, vtedy sa bude vykonávať tento riadok. Toto sa preskočí. Aj keď samozrejme platí, že napríklad čas 5 sekúnd je menší aj ako 10, je menší ako 35, platí aj táto podmienka inak. Ale if, elif a else je urobené tak, že vždy sa vykoná iba jedna podmienka. Ostatné podmienky sa preskakujú. Vždy sa vykoná prvá pravdivá. Nepriatelia sú aj tie zábrany. Máme príliš dobrú výstroj. Hrdina strieľa rýchlo, takže zničí aj tie zábrany. Takže upravíme čísla tak, aby bojoval iba 5 sekúnd. Potom mince nezbiera iba do 15 sekúnd a pre istotu sem ešte pridáme podmienku, ak existuje nepriateľ. Skúsime to s takýmito zmenenými podmienkami. Vy si tam samozrejme nechajte pôvodné čísla, ak máte klasickú výzbroj. Dobre, teraz môžeme v kľude zbierať mince a za tie mince si potom povoláme spojencov, žoldnierov. Kde
Mohli sme si kúpiť 13 vojakov. Končím túto lekciu, keď sme sa naučili pracovať s metodou NOW, ktorá nám určuje čas, ktorý uplynul od začiatku nášho levelu.